hostí a ja hneď tak na úvod požiadam jednu krásnu dámu zo Spišskej Novej Vsi, aby prišla medzi nás aj so svojimi priateľmi, pretože sa volá Zara, a nielen Hozáka Zara, ale počkajte, ešte predtým, než Zaru privítam, tak ja vám ešte niečo prečítam, pretože je celkom dôležité vedieť, že prečo sme tu, ako sme sa sem dostali a kto všetko nás vlastne podporuje. Môžete im potom aj tlieskať, pretože iniciatíva Inakos, No Mantinels a Queer Leaders Forum nás sem dostali a naše podujatie sa koná pod záštitou slovenského predsedníctva v Rade Európskej únie. To je veľká vec, neviem, či to viete. Áno, haleluja, môžete tlieskať. S podporou 20 veľvyslanectiev na Slovensku, s podporou magistrátu hlavného mesta Bratislava a miestneho úradu Staré mesto. A ja osobne viem, priatelia, že dokonca ja mám na Facebooku zo pár kamarátov, ktorí veria v takého človeka, ktorý sa volá Ježiš, a dokonca aj tí sú medzi nami, tak ich privítajme. Sú tu aj takí, sú tu aj veriaci kresťania, a im za to ďakujem a teším sa spolu s nimi, takže som rád, že nie sú na tej opačnej strane barikády a verím, že časom budú pribúdať takí ľudia skôr na tejto strane, na tej našej. Tak im za to zatleskajme a teraz privítajme veľkým potleskom krásnu dámu zo Spišskej Novej Vsi, ktorá sa volá Zara Kromková. Je to aktivistka trans žena zo Spišskej Novej Vsi, ako som povedal, ktorá pôsobí v občianskom združení Transfúzia. Privítajte Zaru. Kde je Zara? Á, tu je Zara, oni sú tu všetci. Takže ahojte všetci. Skôr ako začnem hovoriť veci, kvôli ktorým tu dnes stojím, by som chcela poďakovať organizátorom Dúhového Prideu Košice, teda Bratislava. Zrovnoprávnenie osôb LGBTI v právnom poriadku Slovenskej republiky aj v spoločnosti. Je to aj správne, aj morálne, aj potrebné. Ja ako verejná ochrankyňa práv sa vždy postavím za to, aby základné práva a slobody patrili všetkým a nie iba formálne, ale aj v skutočnom reálnom živote.